12. kola typu Slovenskej hokejovej ligy. No a štvrtá formácia v zložení 11. Branislav Korytko, 87. Juraj Štefanka, útočná trojica 41. Anton Piskarev, 8. Erik Krištofíč a 77. Andrej Mocnan. Poďme si predstaviť aj trénerov na oboch stranách. Tu hlavný tréner trnavských gladiátorov, ktorým je Martin Baran. 30-ročný rodák z Trnavy, ktorý pôsobí 4. sezónu na lavičke Gladiators. Predtým pôsobil v Trnave aj ako tréner dorastenec. Kameň úrazu zverencov Martina Barana. Naopak Rímavská Sobota hrá zo zabezpečenej defenzívy. Už niekoľkokrát nám zverenci Vladimíra Klingu túto sezónu predviedli, že dokážu potrápiť favoritov a tie najlepšie týmy celej súťaže. A teraz prečíslenie 2-1 a prvá obrovská príležitosť z Rímavskej Soboty, ktorá končí gólom. Tak rýchle prenesenie hry cez stredné pásmo Michala Fridela, ktorému je zatiaľ pripísaný gól. Pozrieme sa ešte raz neskôr na celú situáciu. V každom prípade dôležité je to, že Rímavská Sobota vedie 2-0, naopak ale Trnava okamžite po vhádzovaní v breakovej situácii, tak toto defenzíva domácich nezvládla. Napokon sa však hostia nedostali do zakončenia. 5. minúta zápasu a ideálny vstup do stretnutia pre tým Vladimíra Klingu. Dva rýchle presné zásahy. Juraj holý v bráne. Možno som ho trochu očakával, či sa Martin Baran po takomto expresnom úvode neprichýli ku výmene brankárov. Samozrejme, ani za jednu situáciu nemôžeme viniť Juraja Holého. Ten sa bude potrebovať dostať do stretnutia nejakým zákrokom, ale opäť inkasuje gól, ani som to nedopovedal. A Rímavská Sobota strieľa tretí gól v tomto zápase. Michal Šaban z tohto gólu. V každom prípade kanonáda Rímavskej Soboty pokračuje to ako na strelnici. Čo sa trnavskej brány týka 5-0. Jakub Sovel, jeho úvodný gól v tejto sezóne, už 4 asistencie na konte. Obrancu druhej formácie. No ale je vidieť, že Vladimír Klinga využíva dobré fyzické parametre tohto muža. Čiže sa mu povenujeme po tejto črtajúcej sa príležitosti, do ktorej sa dostával. Myslím, že to bol Jozef Rákoš. Aj spolu s Alexom Novotom. Mať však zasahovať nemusel. Strelecký pokus bol zblokovaný, ktoré sme mali možnosť vidieť. Tak väčšinou tohto obrancu Vladimír Klinga využíva do predbrankových priestorov. Aj teraz tam bol Martina Barana. 0-5. Linčár na vhádzovaní neúspešný, ale dobré napádanie teraz od Alexa Novotu. Opäť Novota pri puku, ale nepresná prihrávka Linčárovi a Trnava sa môže dostať s pukom už do útočného pásma na hodenie. Antona Piskareva, ktoré si Natia postrážil, hru prerušuje. Hadzovať sa bude pred domácim golmanom. Piskarev len získal útočné pásmo. Išlo o nejaké výrazné ohrozenie domáceho golmana. V obidvoch zápasoch, ktoré som mal možnosť komentovať, tak Adam Naď chytal skvele. Teraz ale hrúbka v obrane Rímavskej Soboty a ďalšia situácia, ktorú musí riešiť domáci golman a poriadne sa nám priostruje. Samozrejme, Trnave budú tiecť nervy, pretože opäť v zápase za kratší koniec. 1-6 to je hrozivý výsledok, tak možno nejaká šarvátka. Po prípade Bodíček by aspoň čiastočne mohol prebrať zverencov Martina Barana. A keď už nenakopnúť k obratu, to by sme naozaj museli byť svedkami obrovského zázraku, tak aspoň naladiť sa na ďalšie zápasy, na tretiu tretinu a prostrednú časť základnej časti typu Slovenskej hokejovej ligy. Stále sme len v úvodnej tretine sezóny. Aj toto bude offside. Ono sa ocitol Anton Piskarev. Ten už bol v útočnom pásme v momente, kedy si preberal puk zo stredného pásma.
Ešte úspešný na vadzovaní. Ďalší strelecký pokus od modrej. Od Juraja Štefanku. Končí v lapačke Adama Naďa. V krátkom slede ďalšie vadzovanie v obrannom pásme domácich. Krištovík tentokrát neúspešný na vadzovaní. Domáci posielajú puk do stredného pásma. Teraz už sa dostávajú po kombinácii do útočného. Radovan Cúd v súboji s Krištúfkom úspešný. Hostia sa ale Rybičkou, ktorá sa odrazila od mantinelu, oslobodili. Dokonca v prostrednej časti hry zostáva už len necelých 60 sekúnd. Ďuriš obkorčuloval takmer celé útočné pásmo. Teraz ideálna strelecká príležitosť, do ktorej sa aj na dvakrát môže dostať Jozef Rákoš. Jeho druhý strelecký pokus ale bol zblokovaný. Štefanka nedostal puk do stredného pásma. Ešte pri puku. Ďaloga. Krížna prihrávka, ktorá znamená ohrozenie. Brány hostí. Martin Baran na stredačke burcoval svojich zverencov. Fridel prenechal puk Mordzovenskému. Mordzovenský vracia Fridelovi. Domáci už sa dostali do útočného pásma. Cúd. Cúd posúva popri mantineli na Ďuriša. Aj Ďuriš. Ale nenašiel Dalogu. Tam je Cúd. Teraz si šikovne títo dva muži vymenili puk. Opäť Ďuriš skúsil to hodiť na Dalogu, ktorý mieril do predbrankového priestoru, ale od tu prihrávku sa postarala hostujúca defenzíva. V každom prípade domáci okamžite otáčajú hru. Ďaloga. Ďaloga obkorčuloval bránu. Posúva na útočnú modru ďalší strelecký pokus, ktorý je zblokovaný. Jakub Sovel si prevzal puk od Ďalogu, ale nepodarilo sa mu priamo ohroziť Naďovú bránu. No ale ten gól by skôr išiel za Nazarovom. Jakub Čunderlík už je späť na ľadovej ploche. Ďalšia presilovka Trnavy nevyužitá. A treba povedať, že sa Trnave nepodarilo vytvoriť si ani nejakú väčšiu streleckú príležitosť. Je to trápenie v rámci početných výhod. Domáci sa dostávajú do útočného pásma. Backendové zakončenie k bližšej žrtke, ktoré si... A to je všetkých 8 gólov, ktoré sme zatiaľ mali možnosť vidieť. A zatiaľ čakáme na ďalší. V tretej tretine sme gól nevideli. Zatiaľ veľmi taký neaktívny hokej z oboch strán. Trnava mala možnosť početnej výhody, ale nič moc neukázala. 8 minutiek zo záverečnej časti hry je za nami. Mordzovenský počká, pokým jeho spoluhráči prestriedajú. Posiela puk do stredného pásma, ale tam sa ho zmocnili domáci až na dvakrát. Tak opäť majú domáci k dispozícii pohodlný štvorgólový náskok. Má k dispozícii aj puk v útočnom pásme. Mlinčár, ale nenašiel nikoho zo svojich spoluhráčov. Tak hostia môžu rýchlo otočiť hru. Piskarev ale s Krištofíkom ani s Monsnanom nič nevymysleli, aspoň zatiaľ. Je tam aj Bogdan Jakovlev, tak už Martin Baran zamiešal formáciami, aby si vyskúšal fanúšikového športu a divákov, ktorí sa prišli pozrieť na tento súboj na zimný štadión v Rimavskej Sobote. A zatiaľ musia byť spokojní. Videli sme 10 gólov, 7 gólov
na strane domáceho tímu. Po šiestich v piatok v 11. kole Typo SHL je to za 2 zápasy 13 gólov. Tomu sa povie strelecká forma. To bude offside. Áno, opäť dvojica hráčov Trnavy skôr v útočnom pásme ako